willkommen bei unserem Wochenendhaus. Danke sehr. Takže milí priatelia, nie nadarmo sme začali po nemecky, pretože my sa totiž nachádzame v nemecky hovoriacej krajine. My sme rodáci z východného Slovenska, obidvaja. Nevrátiť sa z brigády a byť tam 19 rokov a v podstate tam môžu stať žiť. To nedá každý. Po našom vielen Dank für die Blumen. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.